má všetky prekažky vypravené pre odklonenie svojho parkouru. Michal Žák s koňom Lukas, jazdecká spoločnosť Trebostolo. Takže Miško troška ľudu, že pravidla pre každého. Je jasné, že my to poznáme, že koní sú problémy. On to skorí úplne v pohode. Len tá psychika z vyrovnanosti tohto výkonu. Že na víťazstvo nebude, bude naozaj len pre výkonu, ktoré to prejsť od cieľa. Takže takisto jasne stojí, ja som profesionálom o svojom zamestnaní, nehovor. Výcvik koní. Sami, že koň najradšej rýchlo si odbaví, ale Michal potrebuje ho previesť do cieľnosti, že on musí počúvať, to sedí na ňom. Lukas je 10-ročný koň po otcovi Karlo, má ťažká povaha koňa, strašne ťažké skákať. Desiatku skočil, takže počkáme sa na jeho výsledok. Naskákal 41 dobrých bodov a už len penalizácia za čas 87,54, výsledok 35 dobrých bodov a my si počkáme samozrejme na